Aj ťa nepočuť! Nič nehovorím. Dobre, ty Dodgeface. Treba pohřbít. Koho mi napadlo, že sú mokré kamene? Však keď prší. Aha, tam je, ten. Ale dobre, takže... Čaute, ja som Momo. Čaute, tu je Bobo. Čo je, tam je Kiko. Tam je Koko. Ja som nehali, ja si poviem niečo o sebe. Kiko Men už niečo povedal o sebe. Že nosí pečky. Takže čaute v ďalšom videi.